akože benzín pod kožu. A to len preto, aby si nemusela ísť na basket. Nenávidím basket a chcem sa mu vyhnúť, ale nielen preto som to urobila. Ja som si hlavne chcela vyskúšať, aké to je. To, čo zažili oni, deti, o ktorých sa píše v knihe, boli počas vojny v Gete v Terezíne. Čo? Ich matka im píchala benzín pod kožu, aby sa vyhli transportu do Osvienčimu. Z Horúčkov ich tam nevzali, ale ona im tým zachránila život. No nie je to šialené, čo všetko urobia matky pre svoje deti, aby ich uchránili pred zlom? Aha, takže ty máš matku, ktorá nie je schopná ťa ubrániť pred basketom. Veď to si mi mohla rovno povedať, že tam nechceš chodiť. Vysvetľovala som ti to 100-krát, ale ty si ma nepočúvala. Tak si sa mala vzbúriť otvorene, kričať, kopať a nie si píchať benzín pod kožu. Niekedy je to veľmi ťažké sa tak otvorene vzbúriť proti svojej mame. Ťažké to je, ale užitočné. Ja keby som sa nevzbúril, tak nedokončím ani gympel. A to ako? No, robil som dosť veľké kraviny. A mama mi stále vykrikovala, že skončím v base. Tak som sa zbúril, začal som sa učiť a teraz... Ste doktor. Hm. A ja už nikdy nepôjdem na basket, mami. A ak si prečítam všetko, čo si prečítať chcem, budem veľmi múdra a možno tak naozaj zachránim svet. Hlavne si zapamätaj, že múdre dievčatá si benzín pod kožu nepichajú.